No, záleží na tom, čo pod tým rozumiem. Tak album ako samotný vznikol pomerne rýchlo, ale skladby vznikali od roku 2004. Samozrejme, popri tom komponovali sa ešte spustu iných skladieb som skomponovala. Vlastne ideje tohto albumu, ja musím poďakovať za ideje tohto albumu dirigentu, ktorý to všetko natočil v rozhlase Máriovej Košikovi, ktorý vôbec podľa mňa jeden z mála takých zanietených ľudí na slovenskú hudbu, na slovenskú kultúru, ktorý robí preto strašne veľa podľa mňa. A vlastne to bola jeho ideja, on prišiel s tou idejou do hudobného fondu. My s ním sa zoznámili asi prvýkrát niekde v roku 2007 alebo 2008 vďaka interpretom Milanovi Páľovi a Jozefovi Luptákovi, ktorí tiež ako veľmi veľkí moji kamaráti. A vlastne väčšina tých skladieb, ktorí natočili na tom diske, oni sú aj solisti, ale aj inšpirátori tých skladieb. Oni prišli za Máriom Košikom, povedali, že existujú takí skladateľa, že oni by chceli takýto skladby natočiť a Mário to vypočul v tom vide, v ktorom to bolo, videl partitúru a asi sme našli nejaký spoločný hudobný parametry a proste on začal to točiť. Nielen vybrali, neinšpirovali na napísanie. Napríklad skladbu In the Space of Love, ktoré na tomto albume bola ako najstaršie, ja komponoval pre Milana Páľu. To jest ja vedel, kto to bude premiérovať. Vyslovene to bolo písané pre neho, takže ja už vedel, my s ním kamarátime už od roku 1999, keď jeho prvýkrát som počul na maturitnom koncerte na konzervatóriu v Banskej Bystrici. Bol som absolútne očarený, že taký mladý chlapec a má taký obrovský energetický potenciál, hudobný, muzikálny potenciál a ešte pri tom všetkom nemá problémy technicky a strašne zanietený. Ale pre mňa veľmi dôležité vždy nejaký emocionálny stav, v ktorom ja žijem a proste čo prichádza zo života, alebo nejaké signály, ktoré dostávam od kamarátov, niekedy od nepriateľov. Proste nikdy nevieš a niečo vás proste tak zasekne a potom to transformujúce v nejakú skladbu alebo v nejaký proste vašu nejakú výpoveď, dá sa tak povedať. Takže to bolo proste obdobie In the Space of Love a inšpirácia bola inšpirácia, aj ten názov inšpirovan veľmi takým poetickým filmom čínskym In the Space in Mood. Nie, ja nemyslím. Viete, ten album v podstate nevznikol tak, že ja písal skladbu jednu ku sebe a smysliť s tým, že bude nejaký album, ktorý bude mať nejaký jednosmernosť. Každá skladba vznikala pri príležitosti úplne iných pocitov a v inom priestore v podstate, pretože človek každý deň v inom priestore. Ja chodím, každý deň, skажем, prídem sem do tejto miestnosti, ale ona vždy iná je počasie, iná je nálada. Študenti prídu, aj keď tiež majú nejaký iný problém. Proste to je iné. To vždy nejaký vývin a vždy niečo sa minie. Pozrite, dirigent všeobecne je veľmi dôležitá osobnosť. Ako on proste tú skladbu pochopí a ako on to dokáže vysvetliť tým hráčom. A ja vravím, že v podstate s Máriom mám veľmi dobré skúsenosti ako s muzikantom, ako s tým človekom, ktorý poníma moju hudbu. Ja nikdy nestretol sa s tým, že by on niečo nepochopil v mojej hudbe. Ja väčšinou nemusím dávať mu nejaké poznámky. On to proste cíti. A toto je vzácná vec. Takisto ako aj nikdy nezasahujem napríklad do interpretácií Milana Páľu alebo Joža Luptáka. Proste nejaká je taká jednota. To nie s každým interpretom. To nie znamená, že ostatní interprety horšie. To vôbec nie. Rozumiete? Ale proste je nejaká taká blízkosť. A toto je veľmi dôležité. Toto veľmi vážim na Máriovi Košikovi. A pri mňa dôležité ten celok. Ten náboj a tá naplnenosť. Duševná, duchovná, proste emocionalita. A mne vadí naopak, keď je to všetko perfektne zahrané, absolútne čistúčka, tempo, všetko. Ale niečo tam chýba. Nemá to, ako sa hovorí, neviem, či to môžem povedať na kameru, gule. No proste nemá to ten temperament, rozumiete? Nemá.
Nech to budú tam nejaké chyby, nech niečo bude nečisté, ale proste vás uniesie. Proste je v tom sila. Ako more zvuku.